Ahojte, dnes si spolu pripravíme vynikajúci rozbív s pečenými zemiakmi, červenou repou a chrenovým dipom. Tak sledujte a vaŕte s nami. Pustíme sa rovno do práce. Začneme s prípravou mäsa. Z mäsa odstraníme túto vrchnú časť. Teraz si ho namarinujeme. Najskôr na mäso naskladáme cesnak a mäso osolíme, okoreníme. Aj z druhej strany. Potrieme horčicou. Ja použijem kremsku. Pokvapkáme olivovým olejom. Zakrieme albalom, dáme do chladničky a marinujeme minimálne 2 hodiny. Najlepšie je marinovať cez noc. Ja už som si takéto jedno mäso dopredu namarinoval, čiže môžeme rovno pokračovať. Samozrejme počkáme, kým panvica bude poriadne rozpalená. Medzi tým môžeme začať s prípravou prílohy. Zemiaky máme umyté, osušené, nakrájame na tenké plátky. Panvica je rozpalená. Prilejeme olej a dáme mäso opekať. Zemiaky osolíme, okoreníme. Polejeme olivovým olejom. Prihodíme čerstvý rozmarín. Môžeme takto rukami nahrubo natrhať. A strúčiky cesnaku, ktoré jemne rozpúčime. Premiešame a vyklopíme na plech vyslaný papierom na pečenie. No a dáme piesť do vyhriatej rúry na 200 stupňov približne na pol hodiny. Mäso otočíme a kde treba pridáme olej. No a kým sa mäso pekne opeká, začneme s prípravou chrenového dipu. Ja tu mám kyslú smotanu, do ktorej pridáme chren sterilizovaný, trochu medu, citrónovú kôru a šťavu. Osolíme, okoreníme. Pridáme aj pár kvapiek šťavy. No a poriadne premiešame. Ochutnáme. Ak je to dobré, ak vám to chutí, dáme do chladničky. Dip máme pripravený. Mäso máme zo všetkých strán opečené. Preložíme na plech. Ešte pokvapkáme olejom. A dáme dopiesť k zemiakom približne na 15 minút. Do misky dáme nasekanú červenú cibulu. Ďalej nakrájame červenú repu na menšie kúsky. Osolíme, okoreníme. Prilejeme olivový olej a balzamiko. Vyberieme z rúry. Na tanier najskôr naberieme zemiaky. Teraz pridáme červenú repu. Chrenový dip na záver. Mäsa odkrojíme krásne platky. Na reze okoreníme, osolíme. Pokvapkáme ešte olejom. Preložíme na tanier. Pridáme chrenový dip. A môžeme dozdobiť niečím zeleným, napríklad čerstvou bazálkou alebo petržnovou vňaťou. Dnešný fantastický recept máme hotový. Ja vám prajem dobrú chuť. Tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.